Dobrý deň, vitajte v relácii Na rovinu. Pozvanie do debaty dnes prijala advokátka a spoluautorka viacerých štúdií a publikácií venujúcich sa slovenským súdom a sudcom, Zuzana Čaputová. Dobrý deň, vitajte. Ďakujem pekne. Ďakujem, že ste prišli. Tak povediac, do svetla médií a sveta médií, ale aj do pozornosti verejnosti ste vstúpili kauzou Pezínska skládka. Čo je v nej nové? Stále čakáme na rozhodnutie Súdneho dvora Európskej únie. V januári som tam bola na pojednávaní v Luxemburgu. V apríli bolo publikované stanovisko generálnej advokátky ako experta súdu. No a teraz môj predpoklad, odhad vzhľadom na iné publikované rozhodnutia a ich čas. Predpokladám, že začiatkom decembra by mohlo byť publikované rozhodnutie vo veci Pezínska skládka. Trvá to tak dlho, pretože o tom rozhoduje Veľká komora. Počas tohto konania na Súdnom dvore je skládka stále uzatvorená, čiže nedováža sa odpad, čo je pre nás ako Pezínčanov veľmi dôležité. No a v prípade, ak by sa Veľká komora, ktorá o veci rozhoduje, stotožnila s návrhom generálnej advokátky, bolo by to pre nás veľmi dobré, pretože to stanovisko, si dovolím tvrdiť, že bolo v náš prospech. A bol by na svete veľmi zaujímavý judikát pre celú Európu, ktorý sa týka práv ľudí a rozsahu tých oprávnení, ako môžu participovať na rozhodovaní o environmentálnych stavbách. Znie ako stručne to stanovisko generálnej advokátky? Stručne sa to asi ťažko dá povedať, pretože to je odpoveď na 5 predbežných otázok a ku každej otázke je vlastne špecifická odpoveď. Takže stručne sa asi... Dobre, ale hovoríte, že alebo vyznieva vo váš prospech. Čo to znamená? Že skládka nebude? Dá sa to tak kategoricky povedať? Potom, keby napríklad to rozhodnutie Súdneho dvora znelo totožne, zhodne s tým stanoviskom generálnej advokátky, tak to rozhodnutie potom bude záväzné aj pre vnútroštátne súdy, to znamená pre Najvyšší súd, prípadne Ústavný súd, lebo aj o tejto kolízii sa tam rozhoduje. A Najvyšší súd by potom v súlade s týmto rozhodnutím vydal rozsudok o nezákonnosti povolenia skládky. Čiže by vlastne to povolenie na skládku bolo zrušené pre rozpor so zákonom a vráti sa to na nové povoľovanie. A vrátilo by sa to na nové integrované povoľovanie, pokiaľ by teda navrhovateľ o to žiadal, na nové kolo povoľovania. Ale tam už by boli možno zaujímavé odkazy aj ohľadom tzv. EI, ktorá je významné aj pre ďalšie kolo povoľovania. No a to, čo by s tým územím ďalej bolo, to práve aj riešime aktuálne v novom územnom pláne mesta Pezínok. Tých možností je viacero, okrem teda tej jednej, ktoré si tam mesto neželá, a to je skládka. A už pri rešpektovaní všetkých tých zákonných pravidiel. Zrejme väčšom, hej? Dúfajme. Hovoríme o slovenských súdoch, aj sudcoch konkrétne budeme hovoriť. Keby ste mali oznámkovať ako škole od 1 do 5, akú známku by si zaslúžili? To je zložité takto to asi pomenovať, pretože ak by som známkovala jedného žiaka, tak by sa mi ľahšie rozhodovalo. Súdnictvo na Slovensku mi prípada byť veľmi komplexný jav. Ja sa stretám s veľkou mierou kvality a nekvality, takže... Prepáčte, vieme teda, že ľudia nehodnotia tie prieskumy verejnej mienky, nevykazujú veľkú dôveru v súdnictvo. Skôr naopak, vykazujú veľkú nedôveru v súdnictvo. Čiže komplexné, keby sa to tak dalo. No keby som len vychádzala z tých štatistík, že tá miera dôveryhodnosti je najnižšia za posledných 22 rokov, okolo 70% ľudí neverí slovenským súdom, tak by to vykazovalo medzi 3 a 4, keď sa teda už pýtame na školské známky. Ste veľmi láskavá, si myslím. Vychádzate ale pri tom hodnotení práve aj z tých publikácií, ktoré som spomínal v úvode a ktorých ste spoluautorkou. Tých je viacero. Také tie významnejšie veci sú v nich čo? Tá posledná sa týkala, myslím, disciplinárnych rozhodnutí. Presne tak. Posledná sa týka toho, že sme analyzovali spolu s kolegyňou Kovačechovou vyše 200 rozhodnutí disciplinárneho súdu na Slovensku. To znamená, že to bola vlastne rozhodovacia činnosť za posledných 11 rokov. Zaoberali sme sa rôznymi aspektami tých rozhodnutí. Sledovali sme kvantitatívne parametre, napríklad kto najčastejšie za tie roky podával disciplinárne návrhy. Mimochodom boli to predsedovia okresných súdov, na druhom mieste bol minister spravodlivosti. Napríklad v tej kvantitatívnej časti, ako dlho trvá disciplinárne konanie. Poviem len pre zaujímavosť, že zákon predpokladá, že by malo trvať 3 mesiace. Priemerná dĺžka je ale 13,5 mesiaca a podobne. A v tej kvalitatívnej časti sme sa zaoberali už konkrétnymi inštitútmi disciplinárneho súdnictva. Ale ešte skôr, ako možno poviem aj viacej o tej kvalitatívnej časti, sa mi žiada povedať, že prečo práve disciplinárne súdnictvo nás tak zaujímalo. Lebo má veľmi špecifický význam.
porovnaní s ostatnými odvetviami práva, tým nechcem marginalizovať žiadne iné, ale disciplinárne súdnictvo je jeden jediný, v podstate právne relevantný mechanizmus spätnej väzby voči sudcom, pretože sudcovia majú trestnú imunitu, trestné stíhanie je možné iba za istých okolností a teda to, čo tu má poskytovať znútra toho systému spätnú väzbu sudcom za ich správanie alebo za vybočenie z normovaného správania, je práve disciplinárne súdnictvo. Opýtam sa trochu inak. Je sklamaním, že sudcovia, keď dostali spravovanie vecí vlastných do vlastných rúk, tým myslím aj súdnu radu a všetky tie ostatné náležitosti, zlyhali v tomto spravovaní? Je to uzatvorený kruh? Je to veľmi uzatvorený kruh. To, čo sa dá podľa mňa skonštatovať z viacerých štúdií, nielen tých, ktoré robíme v rámci Via Juris, je, že postupným vybudovaním inštitúcií, ktoré sú inak v zásade progresívne, napríklad sudcovská samospráva, ale tým, ako tie mechanizmy boli nastavené, ale najmä tým, aké osoby obsadili tieto, podľa mňa to nie je o forme, ale o obsahu, nastal taký jav, že súdnictvo je v podstate izolované alebo vybudované alebo obrnené hradbou pred vonkajšími spätnými väzbami napríklad. A nemyslím si, že to je dobré. To, čo je štandardné v zahraničí, keďže každá naša štúdia sa snaží aj o komparáciu s tým, čo je vonku, je, že ten systém alebo respektíve hodnota nezávislosti musí byť kompenzovaná zodpovednosťou. A práve preto ten zodpovednostný systém, disciplinárne súdnictvo a sudcovská etika je pre nás veľmi zaujímavý. Ešte sa mi žiada povedať k tej nezávislosti jednu vec, ktorá ma zaujala, keď som písala v lete druhú publikáciu, ktorá si teraz ideme vydať ohľadom profesnej etiky. Aké je vnímanie vlastne sudcovskej nezávislosti v zahraničí. Napríklad kanadskí sudcovia, aj vo svojom kódexe to takto deklarujú, hovoria o tom, že nezávislosť nie je právo alebo výsada sudcov, ale je to právo občana na nezávislý výkon súdnictva a veľmi úzko prepájajú nezávislosť súdnej moci s dôveryhodnosťou. To je práve o tom, že oni tvrdia, že najväčším ohrozením nezávislosti súdnictva je nie kritické stanoviská médií, ale nízka dôveryhodnosť. Pretože potom sa ľudia nevedia stotožniť s rozhodnutiami súdov, nerešpektujú ich. A to, aby im dôverovali, práve závisí od toho, že sudcovia si príjmú vysoké štandardy správania. Toto je vnímanie napríklad sudcov v Kanade. No, len to preložené v podstate znamená, že si za to môžu sudcovia sami. Ja som teda skôr zástanca toho názoru, že obraz v justícii a dôveryhodnosť voči sudcom je zásluhou sudcov samotných, samozrejme nie všetkých. Dokonca si myslím, že menšiny sudcov, nie tej mlčiacej väčšiny. Je to podľa môjho názoru o ľuďoch. Zákony sú viac menej v poriadku a chyba je v ľuďoch? Myslím si, že v zásade zákony sú v poriadku. Samozrejme, keby sme išli do detailov, napríklad pri tom disciplinárnom súdnictve, tak jedno zo zistení bolo, že právna úprava jednak povinností sudcov a jednak tých disciplinárnych deliktov, ako sú naformulované skutkové podstaty, by si vyžadovala revíziu. To je jeden napríklad aj zo záverov konferencie odbornej, ktorú sme robili následne po tej analýze. Pretože jedno z najzávažnejších zistení tej analýzy o disciplinárnom súdnictve bolo to, že rozhodnutia považujeme za nekonzistentné, teda niektoré rozhodnutia, aby som bola presná, až protichodné. Dokonca v niektorých prípadoch to podľa nášho názoru vykazovalo až známky šikany. Mňa zaujalo totiž to takéto porovnanie, ktoré sa týkalo v súvislosti s napadnutím a zabitím policajta. Vyzerá to pri tých rozhodnutiach súdov, a to neviem, z čoho vychádzali celkom, možno budete vedieť vy, že sa viacej oplatí zabiť policajta, ako ho napadnúť a ubližiť mu na zdraví. Ten, ktorý zabil, dostal menej ako ten, ktorý nezabil. Priznám sa, že k tomuto sa neviem vyjadriť, nepoznám toto rozhodnutie, takže tomu neviem zaujať stanovisko. Ale z médií poznáte túto situáciu, či ani nie? Ani nie. Dobre, ale je to takto. To potom znamená, že ani v tých zákonoch nie je ale všetko v poriadku. V každom prípade právne normy nemôžu, a najmä aj sankčné právne normy, nemôžu pamätať na každú jednu situáciu, ktorá sa v živote môže vyskytnúť. Je také všeobecné pravidlo, že norma má byť všeobecná a hodnotovo zakotvená. A aby sudca mal tú slobodu a tú možnosť, ten skutkový stav podradiť pod tú právnu normu. Musí byť dostatočne široká. Avšak pri sankčných normách, keď som spomínala vlastne to disciplinárne súdnictvo, tak tá šírka formulácie niektorých skutkových podstát podľa nášho názoru naozaj umožnila sankcionovať aj sudcov za skutky, ktoré v iných prípadoch neboli kvalifikované ako disciplinárny delikt, prípadne nebola uložená za ne sankcia. Nedávno bol schválený zákon,
ktorým si môže občan vymôcť náhradu škody zo štátu, je tam daný limit. Takýto limit neexistuje v prípade ochrany osobnosti. A teraz hovorím o sporoch a ľuďoch, ktorí si z toho urobili akúsi zárobkovú činnosť, aj vďaka tomu, že pracujú v súdnictve, teda sú kolegovia, nadriadení, podriadení, to nechcem teraz skúmať. Nie sú tie sumy premršťané? V inej publikácii, ktorú vydalo Via Juris, sme vlastne porovnávali aj náhradu nemajetkovej újmy u verejných činiteľov a u ostatných osôb. Vyšlo nám, že je nepomerne vyššia v prospech verejných činiteľov než u bežných občanov. A súvisí to ešte, keď ste spomínali tú novelu zákona, to je trošku ešte iný posun, ale tiež sa jedná aj o náhradu nemajetkovej újmy. Je to novela zákona o zodpovednosti za škodu spôsobenej štátom, keď to veľmi zjednoduším. Je tam teraz síce na novo stanovený limit, ktorý na prvý pohľad sa zdá, že je to dobré riešenie práve preto, že verejný činiteľ si nebude môcť uplatňovať náhradu škody. A je to legitímny záujem štátu chrániť sa, ale nemyslíme si, že tento limit je dostatočný, pretože v prípade napríklad justičných omylov, to znamená závažného zásahu do práv bežných občanov, by tento limit bol veľmi nízky a preto si myslíme, že táto časť novely, respektíve už nového zákona schváleného, je v rozpore s dohovorom o ľudských právach. Teda aj s ústavou Slovenskej republiky. Ja. Nemali by byť stanovené takéto hranice, ale predsa len nemali by byť akýmsi spôsobom obmedzené, respektíve zúžený ten priestor pre rozhodovanie sudcu, v akom prípade prichádzať, respektíve upresniť pravidlá skúmania. Je také nenáležité, poviem to tak, keď napríklad niekto tvrdí, že mu hrozil rozvod s manželkou a kolegovia tak. A pritom súd nevypočuje ani tú manželku, ani tie deti, na ktorých sa ten, ktorý žiada nemajetkovú újmu a dosť vysokú, vlastne odvoláva. Nemal by súd vypočuť aj tieto stanoviská? Stotožňujem sa s tým, ale a ešte keď hovorím o tom nízkom limite, ktorý je teraz stanovený, tak vyslovene a špecificky to mám na mysli k zákonu, kde si fyzické a právnické osoby môžu uplatňovať zodpovednosť za škodu spôsobenej štátom. Čiže tuto sa ako keby štát chráni limitovaním, ale ešte iná oblasť je občianskoprávna ochrana osobnosti. V rámci, keď si napríklad verejní činitelia uplatňujú náhradu nemajetkovej újmy u médií a podobne, tak tam limity teda žiadne nie sú a istá miera regulácie by podľa môjho názoru prospela. A minimálne, ak nie už teda regulácie v podobe úpravy právnej normy, tak aspoň nejakých štandardov, respektíve konzistentnosti judikatúry. Pretože ten rozdiel medzi rozhodovaním o bežných občanoch a ich újme a verejných činiteľov je obrovský. A nejaká vnútorná logika teda tu tam nenachádzame. Čo s tým? Ako preťať tento úzol sudcovský? Teraz opozícia navrhuje nejakú mimoriadnu schôdzu, dozvieme sa to až na obed. Teraz v tomto čase ešte nepoznáme ten návrh, ale malo by ísť o zlepšenie stavu v justícii. No, ja myslím, že to je veľmi komplexný problém a na ňo asi neexistujú že jedno a jednoduché riešenie. Je to komplex prístupov a krokov, ktoré je asi vhodné urobiť. Ja sa zmiením o jednom aspekte, ktorý považujeme za veľmi významný. Keď som hovorila o tom, že nezávislosť má byť kompenzovaná zodpovednosťou, tak zostanem teda v tejto téme a mne sa zdá byť kľúčová. Myslím si, že to, čo je ešte kľúčové, je osoba sudcu, menej než inštitucionálna stránka, na ktorej bolo 22 rokov odvedený kus práce a v podstate je štandardná a porovnateľná so západnými krajinami. A jednak sme hovorili teda o tom, že disciplinárne súdnictvo vykazuje známky nekonzistentnosti, možno až šikany. A toto je prvá vec, ktorú, a myslím si, že ten trend je snáď už lepší, ale aj úpravou právnej normy, ale hlavne zjednotením judikatúry je treba urobiť alebo vyčistiť tento priestor, aby disciplinárne súdnictvo ako jediná relevantná spätná väzba nebolo zneužívané, aby bolo neskriveným zrkadlom. A druhá oblasť, ktorá s tým veľmi úzko súvisí, je to oblasť štandardov správania. To, čo sa u nás už chvála Bohu častejšie v médiách objavuje, je úprava štandardov správania alebo profesijnej etiky sudcov. To, čo je paradoxné, je, že v krajinách, kde má súdnictvo veľmi nízku dôveru, tak tam je tá nedôvera v justíciu veľmi marginalizovaná. V krajinách, kde má dôveryhodnosť u verejnosti súdnictvo vysokú, tak tam sudcovia príjmajú ďalšie a ďalšie nároky na kvalitu svojho správania v podobe kódexov. Slovenský etický kódex má rozsah 1 až 4 strany, má 12 rokov a nebol menený. Na rozdiel od zahraničných kódexov, a teraz nemyslím iba v Kanadu a Spojené štáty, ale aj v Európe, dokonca odporúčanie Združenia súdnych rád, odporúčaný kódex pre európske krajiny,
To sú niekoľko strán, až niekoľko desiatok strán a najmä obsiahnuté implementačné pravidlá. Aby som nebola taká abstraktná, tak to, čo riešia kvalitné etické kódexy, sú veľmi praktické veci. Napríklad hranice slobody prejavu sudcu. U nás máme disciplinárne a mali sme disciplinárne konania voči sudcom, ktorí sa vyjadrovali k stave súdnictva na Slovensku, boli a niektorí sú za to disciplinárne stíhaní a je im navrhovaný najprísnejší disciplinárny trest, čo znamená odvolanie z funkcie sudcu. A u nás nie sú zadefinované hranice, či sudcovia môžu ísť do médií a povedať svoj názor na ohrozenie nezávislosti. Pričom dá sa povedať, že už jednotný názor v zahraničí existuje na to, že sudca má byť síce zdržanlivý a loajálny voči moci, ale ako z titulu svojej funkcie určite nesmie rozprávať o veciach, ktoré nie sú rozhodnuté, tie staré známe veci, ale pokiaľ sa jedná o nezávislosť súdnej moci, tak to je priestor, kde má byť využitá sloboda prejavu sudcov. Len ten kódex samotný nepomôže, ak v ňom nie sú zavedené aj sankcie za jeho nerešpektovanie. Presne tak, keď hovoríme o zodpovednosti, preto hovoríme o zodpovednostnom systéme, lebo keď sme to porovnávali so zahraničím, tak to nikdy nie je iba o právnej norme, trebárs kódexe alebo zákone, ale je to aj o masívnom a kvalitnom vzdelávaní sudcov v tejto oblasti alebo akékoľvek profesie. Ďalej sú tam napríklad vybudované etické komisie, ktoré sú poradným orgánom sudcov a samozrejme v niektorých krajinách prepojenie na vyvodenie disciplinárnej zodpovednosti. Ja ich môžem považovať za škandálozne a aj to tak označím viaceré rozhodnutia súdov v poslednom čase. Či sa to týka Zuzany Piusy, či sa to týka tej nemajetkovej újmy vo výške 150 000 zhruba eur, či sa to týka povinnosti ospravedlniť sa bývalého prezidenta, bývalému riaditeľovi tajnej služby. Otázka znie opäť, čo s tým? Je spôsobom zlepšenia návrh, s ktorým prichádzajú niektorí politici, aby voliči volili sudcov, prokurátorov, povedzme aj členov súdnej rady? Ja som asi trošku konzervatívna v tomto smere. Podľa mňa to nemá tradíciu v tomto priestore, čiže toto sa mi nezdá byť úplne... Má to aj svoje úskalia totižto, keď sú sudcovia priamo volení, čiže nie som zástancom tejto cesty. Z hľadiska toho, čo s tým, je to podľa mňa žiaľ na dlhé trate a je to podľa mňa vec vývoja a nastavenia a prístupu k tomu, ako sa právo aplikuje. Mne sa zdá, že v niektorých z tých rozhodnutí, o ktorých ste hovorili, naozaj zvíťazil formalizmus. Nad chápaním ducha zákona a ducha, alebo hľadaním spravodlivosti, právo ako nástroj umenia dobrá spravodlivosti, alebo teda umenia dobrá spravodlivosti. Čiže z tohto hľadiska mne sa zdá, že niekto to raz tak zadefinoval, že defenzívny formalizmus postkomunistickej justície. A ja mám pocit, že to je stručne pomenované spoločná vlastnosť niektorých rozhodnutí. Nakoľko je dôležitý postup najvyšších predstaviteľov štátu v rešpektovaniu zákonov, ústavy, práva právneho štátu. A teraz narážam na posledné rozhodnutie Ústavného súdu v kauze vymenovania kandidáta generálneho prokurátora. Ústavný súd odkázal prezidentovi, že má rozhodnúť v primeranej dobe. Tento výklad neplatí iba do budúcnosti, to je zase ďalšie rozhodnutie Ústavného súdu. Prezident ale stále nekoná. Dá sa na rovinu povedať, že porušuje ústavu? Aj rozhodnutie Ústavného súdu? Ja sa nestotožňujem s tým výkladom, ktorý je publikovaný ako stanovisko prezidenta, odkedy tú primeranú dobu počíta. Podľa môjho názoru ústava, aspoň teda pre mňa znie zrozumiteľne v tom smere, že tá lehota plynie, odkedy bol doktor Čentež zvolený do svojej funkcie. Nesporne dodržiavanie ústavy a na to je jediný povolaný a kvalifikovaný toto skonštatovať Ústavný súd. Mocnými, keď to zjednoduším, teda predstaviteľmi štátnej moci je zásadne dôležité preto, ako je vnímaná potreba dodržiavať pravidlá hry aj zo strany bežných občanov. Paradoxne mám pocit, že je vyvodzovaná zodpovednosť vždy u tých najjednoduchších a tých ľudí dole a nemáme na Slovensku zatiaľ vyvodenú zodpovednosť napríklad v oblasti korupcie u najvyšších štátnych predstaviteľov. No korupcia vôbec nie je tu medzi politikmi. V tomto sme najčistejší štát v celej Európe a možno aj na svete. Aké dôsledky to má ale takéto otvorené nerešpektovanie ústavy, zákonov zo strany predstaviteľov alebo predstaviteľov moci? Teraz nemyslím prezidenta, teraz myslím všeobecne, pretože politici sú tým známi. Ja myslím, že tá miera dôveryhodnosti napríklad vo vzťahu k justícii, ktorú sme spomínali, že to je taký prvý lakmusový papierik zo strany verejnosti,
celková frustrácia a nedôvera ľudí vo veci verejné, potom nízky záujem angažovať sa vo veciach, ktoré sa ľudí týkajú. To je, myslím, že strašne vysoká daň, ktorú platíme ako mladá demokracia za to, že ľudia, ktorí dostali moc a majú slúžiť, tú moc zneužívajú alebo porušujú zákony. Na rovinu dnes hovorila Zuzana Čaputová. Ďakujeme za pozornosť. Dovidenia opäť o týždeň. Ďakujem.